Ale čo ťahneš? Čaute borci, tu je Majo. Ideme dneska zase hrať Fortnite. Po včerajšku nám zachutili víťazstvo, takže ideme killovať. Počkaj, ja som v hre ešte. Čo ja to ešte tam púšťam. Pre tých, čo sa budete pozerať, máme spustenú súťaž o hry v hodnote 150 eur. Bude viacero výhercov, budú výhry rozumne rozdelené, aby ste si mohli zahrať a vybrať rôzne hry podľa vlastného výberu, teda treba poslať 500 vedíček na Facebooku alebo 5 eur na Twitchi a budete zaradení do losovania. Zodsudzujeme budúcu sobotu, keby vás to zaujímalo, takže tak. Zatiaľ je tam 10 ľudí, to ani veľa. Jaj, 24 neprečítaných správ. A jak to, že si v hre? Tak si mám to aj v hre. Jak sa to vyskoť a pome? Kriste, pane, ja že si čítaš tú bakalárku. To už potom vydrží chvíľu. Erik Čiška, čau Erik. Hello my friend. Aj, pozri, aká je nepríjemná, potom že nezbožňujú, chápeš? Potom na mňa viacej krič, lebo ja to mám dosť nahlas. Čo si hluchý? Áno, my staršie osoby už horšie počujeme, to musíš vyššie kričať. Stačí tak? Stačí tak! Martin Kanicar, nazdar Bore, čau Maťo. To je ťažké s tebou toto. Si zničím hlasivky. Zničím hlasivky. Útok! Hovorím borci, pre tých, čo sa dívate, máme spustenú súťaž o hry v hodnote 150 eur. Bude viacero výťazov, to znamená, že tá suma sa rozdelí medzi viacerých ľudí. Hry si môžete vybrať, aké len chcete. Ide o súťaž na PC hry. Kto sa chce zúčastniť, musí poslať 500 vedíček na Facebooku alebo 5 eur na Twitchi a budete zaradení do losovania. Čím viacej sa vyzbiera, tým viacej bude na výhry. Chápete, losujeme budúcu sobotu. Kokos tam má, aký mečík, zero build. Došli mi na B. Tebe vždy. Aj ty hráš, Maťo? My ideme teraz duá s mojou jedinou milovanou ženou, chápeš? Však preto. A potom uvidíme, čo bude. Do ďury! Pavol Subvančo, nazdar borec. Tu hore sú nie už tie truhličky. Nevadí. Čo je toto? Má štíty, ti vyhodím. Asi nemôžeš mať vyššie, čo? Asi. Na... Čo je toto? Náboje. Čo je toto? Čo to je toto? Toto vyhodíme. Zelená borovka, aj tam. Uh.
Útok. Lekárničku máš, ber? Mám. OK. Tak ja už mám dve. Ja, ty sa nejaká hustá. To ani nič pre teba. No. Tu máš snipu, keď chceš modrú dole. Idem. Tu máš lekárničku si podzobrať, tu je ešte jedna. Čo môžem mať maximálne 3, tuším. Není krásne vonku, sleduješ to. Koľko za nami, aj som unavený, ak sme boli v tom lesa. Keď niekto inak padol tu do dediny. To nerob, není to tu vylúťané. Toto daj sem, toto daj sem, toto daj sem. A toto zober. No. OK. A není tu niekde tá bounty vec? Počkaj, ako máme. Dobre, zónu nemáme ďaleko. Neviem, ale tu dole sú ešte nejaké katakomby. Tu, kde som ja. Tuto. Za tebou som, tu dole. No, ja viem, no. Ešte trúhličky nebudete na to. Takže toto poznám, že tu sme padali, aj keď to bol ten stavateľský mod, tu sme padali často. Mám nejaký meč, ty kokos. Sa mi zdá, že tu niekto je. Tam vedľa teba bolo tu. Ale nie, to je raket granátomet. To je vajcomet. Nerob mi halúze. Len ten satelit vysiela. Tam je nejaký satelit na kopci. Poďme do kruhu, však enti oni budú musieť ísť. Oni sú niekde pri nás. Ja ti poviem, že oni boli tam, kde my, vnútri. Môže byť, že niekde sú tam zalezení. Ale nevidím ich, ty vidíš? Nevidím. Tu vedľa nás, aha, tu pri mne. A ešte tu niekto strieľal. To si ty strieľal z tej snipy? Nie, teraz. Zo snipy áno. Aj koľko skoro som sa posral, ty vola. Sorry, ale dala som ho. Tento džús je potom, tento spray je lepší ako lekárnička. Mám ho. Hej. A toto si zober, to je lepšia snipa, ako to, čo máš. Dobre. Ono to dáva menšie bomby, ale rýchle, že to strieľa. No, to je lepšie pre mňa. A ešte jen tí kvídovia nám tu bežia niekde. Kurva, kde sú? Neviem, však počuli streľbu. Neviem, poďme tuto do kruhu a oni budú musieť ísť k nám však. Oni sú niekde za nami. Oni sú tam stále v tej dedine, ako sme im boli. Poď tuto na kopec, tuto sa dáme spoza kruhu a budeme odtiaľto na nich páliť. No, možno sú v kruhu, no, dovie, kde sú. Len ten týpek, ako okolo nás prebehol, ty vole.
Inak v jednom stane si že vraj môžeš žene. Keď máš vlastný ten stan, tak si tam môžeš žene zdravie dať. Tam si lahneš spať a tam sa vyzdravieš. Asi sa strieľa na lodi. Na lodi sa strieľa určite. Ale len ty už nám prebehli, aha. To je nejaká blbosť. Kurva, ja som nikoho nevidel bežať. A vidím. Kde? Na 3, 5, 4. Ešte nechaj. Dosť ďaleko. Teraz je dole, vidíš? Tu. Nechaj ho prejsť a bližšia za kopec. Teraz, môžeme. Musíme ísť do zóny, máme to ďaleko. Poďme. Peťo Lacko Čaver, Pavel Pleviak, nazdar Borec. Odkiaľ si Erik? Jaroslav Bodor, nazdar Jaro. To viem, no. Viem, že môžeme ísť na tú vzducholoď odtiaľ. Ale hen tu MK7 to tu už nebýva až tak často. Nebýva, no. Ale s tým sa dobre strieľa. Na tej lodi sa určite strieľa, niekde to musí byť. Za. Poď do mesta, za dedinu. Čo tam spadlo, videl si to? Je tu tank. Nepočujem. Pred nami. Tam vybehla zase kokos, vybehneš tam, oni mali krytia, my nie. Áááá! Sorry. Som ťa chcel kryť, ale to bolo úplne zle. Ej, musíme na toto dávať pozor. Daj ready up. I'm ready up. Škoda, no. To sme posrali si sami. Pravde, keď tam bol ten tank, sme tam ani nemali ísť. Tak ja som ten tank ani nepočula, lebo mám iba jedno sluchátko, aby som vôbec počula, čo hovoríš. Čo, si nechaj obidve? Ideme zase tam isto, či nekaž nám chceš ísť? O, to máš jedno. Tak na prvú hru to nebolo zle. Pingni si ty teraz.
Ľudia, počuli ste to? Moja žena mi dala možnosť vybrať. Tuto nám to včera išlo. Útok! Čaute borci, zdravia všetkých! Čo robíš? Ale... Som sa zlakol, ty kokos, aj psi sa zlakli, všetci sa zlakli. Zle sedím. Nemám zdravie, keby si videla zdravie. Trebujem HPčka, mám 11 HP. Tam bežal týpek. Počujem tú zrondinu truhličku. Pojebanú. No dávaj. Kokos, ale kým si dá túto lekárničku, to akože trvá trochu. Kde si? Však tu vedľa teba. Počkaj. Uboj sa dočerpať. Ešte, Peťo, vodu mám. Mám dneska nič na pitie. Mám zákaz. Dokonca mám zákaz, počuješ to? Ešte ma aj zobrala všetko. Počkaj, toto by som si dal sem, toto si dal sem, toto sem. Ti to boli odvážne, dosť. Prišli ako veľká voda, ty kokos. Dobre. Musíme ísť niekde lootovať, ja tu nemám tiež nič. Včera som popil koňak trochu, až moc by som povedal, takže aj stačilo. Mierne povedané. Ježiši Kriste, čo povie? Jak sa dostanem kurňa hentam? Tu máš zdravie. Tu je zdravie pri mne. Nechceš ho? Idem. To ako funguje? Aha. No,
Počkaj, ako mám ďaleko kruh? Musíme bežať, máme, pomáme auta zobrať, musíme ísť ďalej, máme to ďaleko. To som na čo skúpil, na tú gumu? Však to berme to, to mám vodičku. No a čo, tu máme autáky. Renty nám pojedú, tí čo po nás strieľali. A? Kde za mňa kali, nikde ne? Odzadu, z opačnej strany. Ej, tuto v meste, jak je, jak sú tie zábrany sú. Si zobral auto, išiel preč. Išli hore na loď. To ty? Áno, okay. Tam je. Počkáme dať. To do mňa strieľa stále? Kde si? To za tebou. Za nami! Kokos, ja som čakal, kedy tieto dvaja prídu, buzny. Ej, no. Zrovna som sa zameral hore, ty kokos a zrovna zabili. Slabota, ja zatiaľ, musíme sa zlepšiť. Vyberáš teraz ty. Čaverik. Kde? Neviem, tu pojme. Pojme, no.
Nie je tam potom týpek, kurva. Nie sa. To je tak stupidná zbraň. Som sa jak zlakla kvôli na tom Nero. A jak? Hodne. 11 sem ide. A? Ja nemám broku! Ty to nás dobre, ty to ma dobre weba brali. Kurva. Jako? Že ja ale snažila som sa. Však ja tiež no. Ja som myslel, že mám brokovnicu, mal som zle zbrane poukladané, preto mi to nešlo. Ty kokos, jak môže mať niektorý takýto, že aký skin si dá, ty kokos, ten týpek jeden mal skin také nejaké kura, alebo čo to bolo. Teraz vyberám ja. Dobre. Hento sú strašne neprehľadné, hento tam, kde je veľa budov, toto, no, ty kokos, mám v tom strašný hokej. Poďme tuto, tu sme ešte umrlo neboli. Thank you.
Pôjdem sem hore. Mám ísť za tebou, či čo? Čo ja viem. Niekto sem ešte padá. Dvaja sem padajú. Kurva, stále som není na zemi. Ježiš! Mám ten sud na ona. Na štíty. Idem za tebou. Čo ty si to kam stratil? Čo tu sú ešte ona? Ja som spadla nižšie dole. Bo tu húkajú ešte krabičky. Útok! Nič, poďme aj kúknuť tam dole, kde sa strieľajú. Ne? Ešte sa nabíjam a nemám ani štíty, ani tretiu zbraň nemám. Zabil som ich. No pekne. Môžeš si zobrať zbraň, ono, túto som ich zabil. Ale to moc. Evidentne nie, poďme do krmu. No čo by nemali vlastne vôbec nič? Takže nemáš štít, že ak si plná úplne najplnšia, ty kokos. To nemám ani ja. Maťo Neupower, nazdar Maťo. A strelba. Prosím? Ešte tam niekto je. Nemám nič na diaľku. A čo, tento tu nie mal, nemal? Niečo, Pavel, obídeme to, poďme do zóny.
Recon cameras are ready for action, so you want to help me spy on my old crew? And if I get caught up on the latest IO gossip, you know, that's just the cost of doing business. Každopádne, v tomto meste niekto bol. Teoreticky oni pôjdu na tú loď a z tej lode budú lietať preč. Martin Jurička, nazdar Borec. Vladimír Nič, nazdar Vladimír Nič. Mne hovorí sa tak normálne volať, že Vladimír Nič. To by bola pekná halus. Čaute, borci. Pre tých, čo neviete a pozeráte sa, zopakujem. Máme spustenú súťaž o hry v hodnote 150 €. Losujeme budúci týždeň v sobotu o 8 večer. Zapojiť sa môžete tak, že pošlete 500 vedieček na Facebooku a 5 € na Twitchi. Výťazov alebo výher bude viacej, takže oplatí sa zapojiť. Tu nikde nepíše Gogatka, to je zóna, že? Nie. Vidím. Kde? Tu. Ale to vyzerá... To čo, preč kam letí? Sám je. Jo, pozor, pozor. To je nejaký presný. Kurva, to jak spraví hento, že tak ide vysoko do piče? Mám asi jetpack. Nemôžem mať zdravie, čiže ja som ho... Pekne, vyvinil ma poloso. Koľko to... Ale ten čo prežil, akože? Vieš čo, Vlado, dobre to je. Ono je to, podľa mňa je to strašne vtipná hra. Akože ja som tomu tiež nevedel prísť na chuť, ale... Jak tam není to stávanie, tak ma to baví. No. Tam máme karničky. Je to vtipne také kreslené, dobrá streľba tu je, pekné to je, dobré nápadité, samé, stále sa tu niečo deje. Akože za mňa môže byť určite. No, není to taká hra proste, že by si to strašne hypil alebo drtil a hral sa na KDčka, jak ona. Aj, musíme ísť, máme to ďaleko. Tam si mala tu MK7. Do piče. Mám to už. No oni to teraz spravili vlastne, že musíme ísť, lebo to máme ďaleko. Ako s tým stavaním to ani mňa moc nebralo, akože... On tam ten mód akože je, ale...
Akože, dá sa to pustiť aj bez toho. Za chvíľku budem healovať, mám 50. Koľko to ide dole? Každú sekundu jedno HPčko, je? 10 sekúnd, takže keď budem mať 20, tak budem healovať. Ale radšej 30, nech mám rezervu. Healujem. Odporúčam Vladu, ale hlavne keď máš takto, že... Ja to hrám s mojou a proste je to taká vtipná strieľačka. Healuj aj ty, ty trúbka. Poď, pustíme ho. A ešte je tu jeden, kto by nás strieľa. On sa stratil. Musíme utekať do zóny, máme tu ďaleko. Odkiaľ? A vidím. Ja nemám HPčka. Ja mŕtvy. Musíme utekať do zóny, ja nemám HPčka. Ja mám už lekárničku. Vieš, kurva! Som ich musel zabiť, ne? Nemáš lekárničku? Asi nemáš, čo? Mám. Thank you, my love. A ty máš nejakú? Áno. Ty máš koľko pre Boha? Ja mám ty malé ešte. Finishím, pekne. Zober si tam aj tú veľkú lekáreň, keď tak. Hore, na streche. Čo to tak funguje? Aha. Aha, tak to funguje. Čtyria hráči sú už iba. Tak poďme, kurva. Kde? Tu pred nami bola kde. Poďme tam. Zdrhli či čo? Jedného som nokol a druhý sa healuje tiež, druhý mal málo.
mal štíty. Čo je toto? Ešte tu niekde dvaja. Mali by ísť niekde spredu, že zadu nám nepovedú, Adam. To možno sú dve sola. Vidím. Kde? No, aj kamaráda tam kde si. Nášho? Nie, odtiaľ to strieľa. Nechápem, jak to, že nás vidí cez tie stromy. Útok! Zákerne zabiť s brokovnicou odzadu, ale si mi ho dala. Z 57 metrov. Je to tam! Paráda! A mám 3 kily a 3 asistencie. Pekne. Ja mám 9 a 3. Jasné, že som ho dala, však ja som Sleep Master. Ja som len tam na začiatku tých typkov dával od chrbta, to bolo také easy. Dávaj ready. Ja som ready, prosím ťa, ja som pripravený celý život. Nový čas mi píše. Prečo mi chodia nejaké upozornenia od nejakého nového času, ty kokos, to ešte vychádza? Fakt ešte stále ľudia čítajú? Tomu veže, áno, hlavne dôchodcov, ja. Vieš čo, PUBG ma bavilo. PUBG je skôr také realistická streľba, vieš, že PUBG je taká... Není to prehnanie jak Tarkov a je to... Neviem, mňa PUBG tiež bavilo dosť. Len chalani teda nechcú hrávať so mnou, tak to nehrávam, ale PUBG ma bavilo. Toto je také for fun, no proste tu ideš, strieľaš. Stále sa tu niečo deje, ne? Je to také pekné farebné. Akože prekvapivo, ja som PUBG dlho nehral, ale PUBG ma bavilo. Keď sme to hrávali. Čo, poďme zase sem hore, na túto chalupu. Čo je celkom dosť zbraní, aj pre dvoch. Niekto tu je. No, to som to dozvedel.
kokos. S touto stračkou sa nedá nič trafiť. Teda ja som slepý s tým. To piče. Počkaj, ja si musím trošku zvýšiť senzitivitu, lebo mi to strašne zle mierí. Trošku. Hej, Fortnite je taký relax, to je také... Neviem ani ako by som to povedal, ja chápem prečo to tie decka baví hrať, lebo... Apex a všade ranky a hento a toto ty kokos. A tuto to není o rankoch, tuto je to proste ideš, hráš, vyhráš, prehráš. Zábavné to je proste. PUBG, same ranky, hento, toto, furt sa len ľudia rozčulujú. Hlavne sa tu dejú všelijaké veci, všelijaké blbosti. Akože ja už teraz som to poobjavoval, akože už to není až také. Vieš, napríklad do sniby máš 3 náboje proste. A není to také jednoduché trafiť, lebo tí panáci behajú strašne divne. Tie hitboxy sú tu dobre spravené. Ako má to dobrú streľbu aj hitboxy, aj všetko, akože. Hlavne za mňa dali preč to stávanie, tak mi to vyhovuje. Roman Bobek, nazdar Roman. Dva alebo tri týmy sú tu, tak pozor. Potrebujem pomoc! Tu je málo, healuje sa, dvaja sú tu. Aaaa, zomrem! Moja parťačka mi nechce pomôcť! Plás sa ku mne, ty vole! Plázim sa, ty vole! Nekriž na mňa! Poď, tuto budeme schovatí. Jaké ty máš krásne modré oči. Keby si použila sekeru. To nejde zbúrať toto. Musí. Čo je za tebou? Už funguješ? Hej. Čakaj. Počkej, tu bol ten vylepšovak na zbranie niekde, ja si tu chcem dobrať. To je jaká zbraň? Zbúrať.
som dal ten samopal. Kurva, daj mi tu zbrani. To malo SMGčko zelené. Toto. To nechcem, to strela. Toto je čo? Rybársky prúd. No dobre, poďme do kruhu hlavne, lebo máme to ďaleko. Nemám náboje, mám len snipu, potrebujem broky. Mám len stupidný colt. Čujete, neobchádzajte truhličky. Hej, Fortnite je taká zábavná hra, akože to stále niečo deje, tá streľba je tu dobrá, o niečo to kvázi nejde. To je vyslovene taká hra, preto chápem, že tie decká to baví, lebo není tu žiadne rankované, nie, teraz asi sú tu aj rankované, alebo čo, ja neviem, ako to tu funguje, ale... Však tu je mŕte nejakých módov všelijakých. Je tu kvantum módov všelijakých, takže... Hovorím, fuck up. Chápem, prečo to tie decká hrajú a že ich to baví. Tak čo, ja viem, v Warzone toho moc neskladáš. Vieš, že tam keď prídeš na to, jak tie samopaly... Áno, to funguje stále dokola vo Warzone. Keď prídeš na to, jak tie samopaly skladať, tak v podstate... Pokiaľ aj nevieš, tak si pozrieš len na YouTube, čo je meta. V podstate, čo sú najlepšie zbrane. A buď ti to vyhovuje s tým strieľať, alebo nie. A tam máš aj vlastne buildy. Aj to len poukladáš a to máš... A to je celé. Čiže my sme hrávali Warzone veľa, len stačilo asi. Tam skôr mi vadia, tam je Quantum Cheaterové tam, no to je skôr ten problém. Čo to hučí? Ešte my sme hrali Warzone, kedy? Asi 2 roky dozadu sme to hrávali. Keďže sme hrávali strašne veľa Warzone, akože o to pokoje. My sa narozčilovali trochu pri tom. Ja neviem, aj teraz je tam tá druhá mapa. Ako mňa ani mapa nevadí, ani tá hra vlastne ako taká, ale aj není tá partia na to už. Tu pred nami sa kalia. Mám strieľať,
to mali celkom dobré zbrane. Daj to sem. To si zober. Mne sa nestrieľa dobre. Ako? Mne sa nestrieľa dobre. Tak si zober toto. Skáde? Tu pri nás. Do útoku, po nej! Ale to je bot. On je dosť silný, no. Janšu, šuta, čau. Čau, Janko. To som nečakala. No. Aj toto si nemusím ináť do prdela. Tu sú tie bandásky s oným. Tu treba. Nemá tu ešte niekto to MK7? Čo robíš? Však jebni ten sud na zem. Toto máš, že zoberieš ešte tie ďalšie sudy. Tu sme to dobre vyčistili. Okay. Toto je dobré, ale čo ja viem. 113 nábojov do brokovnice mám, to fakt. Teraz čo? Teraz ideme high ground, ideme hore na tú loď. Koľko tu je veci, aha. Áno, tam, kde sme my boli, tam je týpek. Môžeme tam ísť, kde sme boli. Uha. Ako? Nemohol, tuto bude zase doma. Taký čierny bol. Kam bežal, však poďme po ňom. Neviem, niekak ďalej. Aj poďme smer do zóny, no. Kokos, koľko vecí tu je porozadzovaný, že? Čo to počujem? Aj, prasa. V tejto veži bude týpek, 100 pero. Pred nami sa strieľa, poď. Tu jak je to revivovacie auto. Poďme bližšie, až potom strieľa, dobre?
tej ž- v tom malom, v tom žltom je, počkaj. Dvaja sú tam. To piče, bacha s tým autom. Som knopka hlúpa, som knopka hlúpa. Do piče, pošahané auto. Škoda. To bol ten druhý tým, ty kokos. Kurva, prečo prešli zrovna na nás? Škoda. Dobrý plán, ale... Škoda. Čo sa s tými autami dá robiť? Tam asi len tá bazúka, nie? Na tie auta. Hlačím Spider-Mana. Mne to nejde. Na bečky by to malo byť. No ale tam keď sa môžeš pridať, tak ono ti to tam dá tu, že pridať sa. Vyber čo si ty teda. Už tam fakt nemáme ten koniačík? Nemáme. Ani centimeter? Nie. To je hrozné. Na opačnú stranu mesta išli jedni. Okay. K tebe bežal jeden, bacha. Vidím ho tu. Ešte jeden tu je taký červený niekde. Mne to asi dal? Ej, tam prišiel odvážne za mnou, hore. Hej, niekde tu je, niekde tu búcha. Podobno vie. Pod tebou
som ja. Nie, behá podobno. Je na tej streche. Tam, kde sme boli, tam je na tej streche. Čo niekto ďalší tu nás strieľ. Klima! Ejha, ten má málo. Dvakrát som ho trafil. Tu je. Uteká doprava, z pravej strany. Pekne. Ty si vojak. Ten červený je tu niečo šaškuje, vidím ho kúsok. Za toto stenou je potom týpek. Nedošli náboje, to vážne. MTX Gab, hello, where are you from? I'm from Slovakia, nice to meet you, man. Ale pekne sme si brávali, čo? Kokos, čo dám, ja som nemal náboj do tej brokovnice z nejakého dôvodu. Jaj. Vzťahové návraty, objavenie seba. Títo muži sa naozaj krátkom čase vrátia ku svojej ex. To vážne? Bojím sa na to kliknúť. Then what about you, my friend? Where are you from? Jedeme na highway? Belgium? Nice to meet you, my friend. Belgia chocolate. Taký zaujímavý citát. Sem už ve vieku, kdy vím, že mám víc spát, hodne se smát, mít niekoho, kdo mne má rád a na zlí lidi srát. A to nejdôležitejší, z každej kraviny sa radovať. Hej, pravda. Padajú sem. Ako? Padajú sem. V tej budove je oproti. Hej. Buzne. Broka. Ty strieľaš? Nie. Tak to oni sa tu nevystrieľajú. Je tu tank.
Aha. Stiahni sa, stiahni sa, stiahni sa, nech oni vybehnú za nami. Za nami je tank, ty vole. A to je náš? Pozor. Jak to je náš? Kokos. Ty by to tu potom aj zabiť nejako. Ja mám vôbec zbranie. Som mala povedať. Počkaj. Dupe tu. Tu, tu. Počkaj, prebijem si zbranie a idem na to. Za chvíľu zomrem. Nevadí ti, revivácie auto. Ešte jeden potom chýba, lebo len traja boli mŕtvi. Ten to musel byť solo, lebo on nebol noknutý vlastne, no. Ešte lutovať, čak nič nemáme dokopy. Ešte tu sú nejaké veci. Tu nejakí ďalší zomrali, či čo? O, kura som zabil. Ten tank je tu ešte stále, ty kokos. To je čo, prečo mám tieto dobrokonice nechcem. Poďme od toho tanku preč. Bounty tabulka. OK. Oni sú pekne ďaleko. Oni sú v tom meste. Dobrý sme, my aj dali. Však, my sme najlepší. Nedá sa tam znova zobrať to bounty? Asi nie. Môžem to skúsiť. Otázka je, kde som to zobral, myslím sa, že tu. Kde bola tá tabuľka, kde som to zobral? Nie, to vyzerá, že to je v tej druhej budove, okej. Okay.
4 pere, aha, to už sa nedá. Iba raz sa to dá. Petr Sedláček, nazdar Peťo. Auťák, tuná. Aký tipci na aute. Idú po mne. Stiahni sa, ďalší tým zľava nám ide, pustíme ísť hore na tú skalu. Fuck, ty kokos, jak som dostal na búdku. Musím ma dvihnúť. Poď ma dvihnúť najskôr! Možno ma zabijú, možno nás zabijú tisté lodi. Ďakovala. Badali? Čím to strieľa, ty kokos? Neviem, čím to strieľa, kurva, ale neľúbi sa mi to ani trochu. Nehyb sa, už sem idú. Nehybem sa. Škoda. To jedného som nokol aspoň. Rašel ich ten tým z tej lode ešte. No to bolo zaujímavé. Koľko sú tie skiny, čo majú niektorí tí panáci, to je masaker.
No poďme bojovať ti. Ešte toho nemám dosť. Čo nemáš? Ešte toho nemám dosť, aby som bojovala. Dosť čoho? Som nejaké odnalo vybranie. Štúty. Musím povedať zobrať. Som. Nejak je to mŕtvo. Aké detaily sú v tejto hre, no aj môže rozstreliť autu koleso. Štíty potrebuješ? Tu sú oné štíty. Bacha, to auto vybuchne za chvíľu. Aspoň sa tak tvári. Priateľa tu máme niekde. Aj prosím ťa, preč tú marku, to červená. Pokiaľ nie, že ne, tak by mali zobrať tie banery. To znamená, tu nám zomrel ten parťák. Uteká k mostu. Ale kadiaľ tu... Nemože, my bežíme na opačnú stranu, jak on je. Ako? Však sa pozri, kam bežíš, ten kruh je na opačnú stranu, ten vlty. No, však on beží asi k mostu. Však predo mnou, keď sa takto pozerám, však vidíme, jak mám ona šipočku nasmerovanú, ne? Presne, pred nami je len na opačnej strane, no. Ja tuším, kde je ten týpek. Musím ti za tým kopcom. Ja? Čiže stále, no. Ale už je niekde bližšie. Musí bežať po opačnej strane, nepôjde na ten most. Je už za.
Kokos, jaké to je zrazu červené. Tak on má nevýhodu, že my o ňom vieme. On vie o nás a čo? Poďme sa pozrieť tam však. To mi chceš povedať, že on už prebehol voláko. Á, hej, no vidím. Ešte jeden tam beží. Ako? Vyhla som ešte jedného. Poď bližšie. Pozične, high ground, na kopec. Nevidím ho. On ja ho nevidím. Čo mal oblečené, nevieš? To čo? Vybuchol tam auta, že by tam bol. Neviem, kam sa stratil. Tam je. Mám bližšie. Ale budeme mať niekde partiak, alebo... A? Safra, odpiaľ. Vidíš? Ako? Či vieš, kade strieľal? Som ho zabil. Však hádaj, mne nechám do teba strieľať hociakému náhodnému okolo idúcemu. Však, no však veď preto. No však práve. Kokos. Auťa. Auto bacha mi raz neprešlo zas. Nepotrebuješ? To asi zlode, či? No. Do ďalšieho kruhu.
No pomej kuknúť, ty už budú dobre dostrieľaní. Kde sa strieľa? To znie ako hore na kopci. Presne tak. Na tej strane je ďalší enemy. Ten sa vystrelil, ten už tam není na tom kopci, ten už je... ...nejde hen tam vzadu. Tam ho prepadla tam ďalšia partička. Poďme smer zóna. Hoj, počkáme si ich, tuto niekde smer zóna. Oni sa trošku dostrieľajú a my ich tu pokropíme. Poď k tomuto modrému domku. A nie, k modrému domku nám je to na nič. To je V tom dome pred nami, v tom modrom. Na streche. Dáva niekto. Tam na kopci. Do piče, som mnohnutá. Jak sa ti dostalo? Tam, kde som to pingla, aj týpek na kopci so snipou. Dobre, ty z toho domu ušli. Nemáš krytie zase, koľko sa healuješ tak, že nemáš krytie. Som za stromom. Jak mohli ísť z toho domu, kade kurva ušli z toho domu? Doľava išli. Keď sa tam pozrieš smer ten dom, tak išli ľavou stranou. Len ty majú dobrú pozíciu, ty sa na kopci, no. Pušuje ťa. Stiaľni sa ku mne. Co piče. Mám to zdvihnúť? Môžem.
koko, to nemajú nejaký detailov tie hry nastavené. Listy, všetko tam je, on ty koko stráfa ťa. Nemám zdravie. Spolíham sa na to, že tento nemá sluchátka. Kurva, nemá nikto žiaden heal. Na, tu máš. Zal si tú lekárničku? Dobrá, no. Kde sú ešte tí zranci? Neviem, na kopci pred nami niekde. Ani sa za kopec. Kde? Kde? Tu, sa, tam. Pôjde sám, pušeme ho. Ha! Útok! Pekne. No na to, aký to bol guláš, koľkokrát sme zomreli, tak ako masaker. Mám iba jeden kill, ty kokos. Nevadí, počkaj, ja mám koľko. Ty máš tak 250. Ja mám 7. Čo dobre, ale koľkokrát si ma tam ona, koľkokrát si ma revivala zase, asi 2 alebo 3 razy. A tento posledný revive to bol hero. To zaujímavé, že ty si bola vlastne, ty si ma revivovala medzi dvoma týmami a oni strieľali medzi sebou. Však to bolo dobre. No to bolo zaujímavé. Tak vyber. Čo ja viem. Poďme sem, tam je nejaké červené. Okej. Okay. Neviem čo to je. Ale zatiaľ máme dve víťazstva. Ja malý išiel na chodbu, asi bude pušať bomby. My sa vidím, dáme hru a ideme s obsami.
Nie je to tu strieľa. Aha, dole sú jedné mi nestrieľa, mi tej sa tak odstrieľa. Ja nemám na to náboj, aby som na nich strieľal. Ja nemám nič, idem sem do budovy. Čo je? Mám ten, idem za tebou, mám ten sud. Fajn. Potom nad nami sú hore v tej lodi nejaký, bacha na to. To je bežačík. Čo si vyprovokoval, šikaničko? Čo je nad nami? Nad nami v tej lodi sú týpci. Ja kašľam, jen to neviem, čo sa tu deje, ale to robiť to nebudem. Nejaký quest. Asi nejaký quest, no. Budem kašľať. Ja, pozbierajme si zbrane a pome. Lebo jen to nám aj tak zbytočne nám to zoberie nábojú kopu. Niekto tu beha? Neviem, ale to ja som to tu nárobala. Preč, tam sú enemy. Poďme preč hlavne, no. Lebo tu je to, neviem, čo tu všetko je, ale... Ako ďaleko je to? Zaujímavé, prečo sú tu také pirátske truhličky vlastne. Zaujímavé. Také pirátske tam nejaký dva enemy, môžeme tam ísť pozorať. Tuto. Pred nami. Ja
Tak, tak musíme ísť. Poďme. Alebo vidím červené auto. Dramatická hudba. Vyklon sa z okna, strieľaj! Čakaj, okay. Za nami niekto ide? Sa neviem, bacha. Čo si vyhrala? Asi nejakú knižku s rozprávkami. Čau Peťo, vieš čo, nechám to spekte, dobre nám to ide, ale musím ísť s obsami, za chvíľku prídem, borci. Ďakujem za pochopenie, hneď som tu.
Aj. Čo si zvonku? No, ja som bol tiež, my sme boli dneska zase za ním. Nechceme žiadne trio, skokos. A, kde je to? Či sa márujú. To vážne dokáže pochopiť, že hráme dvojky, alebo čo? Pekná zima. Útok! Čaute borci, Marek Hucik, nazdar borec. Kam skačeme? Ešte. Poďme. Tu bublinu som dlho nemal, to ten padák. To ako to je typné. Ako? Či tu ty kopeš? Mám tie džusiky, čo sa dajú tak hádzať. Zabiť. Kdeš ich? Nie.
no. Kde? Tuto pri vodu bežal. Tam, kdo pí, tam. No ešte tu niekto strieľa niekde. On strieľa niekde týmto smerom. Tu. Ja nemám nič na takú diálku. Tento... Jej húknúť sem hore. Tento bol potom hneď mínus, takže... No, tu na modrom. Okay. Ty si vybavila obi dvoch? Iba tohto. Či? Tak dvoch mám, 2 kg. Hej, to tu beží ešte. Nepočujem. Alebo už mám halúza. Polútujeme, už by to niekto nemal byť. Poči, táto kačica nedá aj tebe niečo. Nedala ten veľký toto, štít. Lebo toto musíš dávať pozor, do čoho strieľať, vieš, niektorí tí panáci sú vlastne takíto šeliakí, že on ti upgradeuje, predáva tie veci a tak. Počkaj, kde sme? Máme po 2 kg. Počkaj, a toto nie je tá dedina, kde je ten kopec? Nie. Tu už niekto bol, je to tu porozbíjané. Tu boli asi hempy. Čo je toto? Fiery jar? Doberiem si granát. To je čo? Keby si našiel nejakú dobrú snipu, tak mi to pingni. Tu máš svoju MK7. A? Parada? Počkaj, ale poďme niekam mimo. Pamäť smer sem na modru. To je zhruba do stredu kruhu. Vodu to pri tej vode sa necítim moc bezpečne. Jiži Kratochvíľ, nazdar Jiži Kokalero.
Kukaleiro, to je bila dobra pesnička. Na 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 na. Ten nás dobre trafil. No áno, to neviem čo mal. Prebijam. Dobre, ten je na sračku, ten jeden. Triáfa. Ja, majú tie veľké silné snipy. Milujem. Kur... Bacha je hore. Stiahni sa dole. Poďme preč, nemám takú zbraň, nemám ani náboje. Ti dám zdravie, no. Dík. Počkaj, tu pod mostom je zdravie tiež. A ty si to zatiaľ doplňa? Keď tu schovám pod most, tak tu si to doplním, lebo... Nie. Ešte niekde, kde sa dá lootovať voľačo. To je ako ďaleko dohodí. No, to je ako. Však hneď tam si niečo pingol, tam sme boli? Tam som chcel ísť, len pozerám, či sa to není nejaké veci. No, niekto ma trafil. Idú po nás, to je dobré, poď. Tu sú tí s tými snipami. No, musíme ich zastreliť, nech pôjdu do kopca. Jeden je na sračku. Do piče. Jeden je nok, žiješ? Nemám náboje, kurva, na nič do diálky. Poď bližšie, kurva. Už si ich dal? Jedného. Jeden ide. Kokos. On by dvoch.
Hej, on mal tú najsilnejšiu snipu. Si od nich veci? Áno. Týpek vedľa nás. A mierili niekam doľava ešte. Na Ečko niekde tam dozadu mieril týpek. Máš modré MK7. Kurve! Baka. Ja nemám zdravie. Som dole. A ja nemal som sa kde schovať, ty vole. Jedného som ale dal. Do prdela je s tým. Ale mám 2 kily. Tak ne. Ale dajme ešte jednu. Koľko zbohoví sú tí psi, ak sa hrajú. Nemám tu chybu. Fešák. Ó, fešáky. Tak, áno, aj ty si fešák. Aj ty si fešák. Fešáky. Ale len tých dvoch sme dobre naložili, ty kokos. Len ten dostal odo mňa headshot a ty si otočím trafila dvakrát zo snipov toho druhého a ten sa vypol. No to bolo pekné. Tie snipy ma bavia. Ježiši Kriste. No tam nebolo žiadne krytie, no to bol celý problém náš. No hlavne som ale nemala ani zdravie, ani štíty. Vyber si ty niečo. Vlastne, že ja si vyberiem niečo. Ja som to vedela. Ty si to tušila. O tom ľudia, pre tých, čo sa ešte stále pozeráte, máme spustenú súťaž o hry v hodnote 150 eur. Treba poslať 500 vidíček na Facebooku a 5 eur na Twitchi, aby ste boli zaradení do losovania. Čím sa viacej vyzbiera peniaze, tým bude viacej na výhry. A celá suma bude rozdelená na nejaké, aby tam bolo viacej výher, aby bolo viacej výťazov, takže odporúčam sa zapojiť. Padajú sem. Aha.
Počkaj, mám trošku paniku v tom. Si dám na štvorku, toto si dám. Máš nejaké štíty? Ako vidíš, nemám. Poď vedľa do toho baráku, oproti. Počkaj, keď sa jen tu zabíjajú, ich aktivujem. Vyprovokovala som to, ich párkrát strelila. Môžeme ich zabiť. Poviem, bude dobre dostrelaný. Jeden je minus, to je to bounty. Proti na kopci sú. Nemáme ich ako prepadnúť. Takto by sa to dalo spraviť, no. Keď skočíš na túto gumu. Tu sú. Á, vidím, no. No, vidíš ho? Tam beží. Ja potrebujem nejakú normálnu samopal, toto no. Útok! Vidíš ho? Áno, tu je. Na bazúku? Ja mu dám bazúku. Čo ti má čo robiť zle? Potrebujem náboj do snipy. Aj ja, ja nemám. Mám 7. A už mám 13, už som dobrá. Učkaj, teraz sme kde vlastne? My sme tu, no áno. Tak poď pozrieme, poďme to ešte vylutovať, že či sú tam na nejaké štíty a tak, veď. Fajn. Tu sme boli len dva týmy. Tu niečo hučí. Čo to je? A je to toto. Na, tu máš štíty. A tu je súd. Kokos. Čo macko? Že by Macko už konečne potreboval? Pesie nevrli. Jako? Pesie nevrli a otravuje. Ktorý? Malý. Hovorím, že by konečne potrebovali zvon.
Dáme túto hru, no. Povedz, kým aspoň mám dôvod. No, už krábe na dvere si dospal, nepotrebuje srať. Prečo tak zalez do baráku a vybehni si im dozadu. OK, som v baráku, idem s nami. Aši, poď. Tam sú enemy. Aha, tam ďalší týpek. To som zvedavý. Pardon, borci, máme servisnú pauzu. Malý pes sa pýtal von. Sú dvaja. Do piče. Čo, bombil? Nie. Som mŕtvý, máš tam tým nad sebou. A sú dobrý, takže zomreš. Ty si kde? Ja som mŕtvý na streche. Ideš. Tento fialové máš to MK7. Ne, preby si to. To ale nie je toto. Jaká morda. Kurva. Ah! O
Ježiš, oproti. Ale to nevadí, daj tak pekne, koľko znam, tých si dobre ustrelil, klobúk dole, pekne. To bolo super, že? No, to bolo pekné, no. A videl si, jak som sa pritom hýbala? Dobre to bolo, no. Vystala som na mieste. No však parádička. Ale však pekne si je tam vyklepala, nechápali chlapci. To nemohli tušiť, že ich dneska mi tak vyklepe. No tak mi nečakal, aký profesionál vybehne spoda kríku, vieš. No ale škoda ty kokos, lebo dobrý ľud z nich bol. No že kokos nemali všetko zlaté. Falošný poplach sraci, ty zviera. To sa robí. Falošný poplach. Ty sa nutíš, alebo čo? Alebo zase to po mne vyskakuješ. Mozvík, čo je, máte. Ježiš, ja som vyskočila. Tak pingni kam. Máme poslednú. Kurňa. Jeden tým. Máme niekde dozadu tuto nalútovať sa. Tu je ďalší tým. Idem na túto chalupu ja. Ja nevidím, kam si to pingovia. Čo najbližšie pri sebe. Keďže tu máme tým. Ja nie, to ja už nebúcham. Tak ja som búchal, ale už nebúcham. No dobre, máš nejaký samopal? Mám akurát snipu. Pri mňa bol týpek. To piče, strieľal som po jednom druhým a dal. Počkaj, idem za barák. Ide pri mne, ide pri mňa, ide pri mňa. Teraz je pri mne. Ja som vnútri. Čak vylez von. Čak ja som bol zozadu vonku. Boli dvaja, škoda. Kokos, ja som myslel, že toho dám. To bol jeho parťak a tento ma odzadu dal. Dobre, borci, díky za sledovanie. Užite ešte večer. Ideme sa potom zajtra. Stačilo mi na dneska strieľanie. Uchodený som, bol som s obcami v lese. Takže taký unavený, príjemný.